Čaute priateľa, tu je Marek, zdravím vás prekrásne pánami z tej pacifickej časti. Toto je prvé také oficiálne video, ktoré dávam zdieľať na YouTube. Ja už mám síce skúsenosti trošku s YouTube videami, ale tie boli skôr, čo sa týka tematiky bojových športov, pretože som v Rakúsku vyučoval roky bojové umenia, filipínske bojové umenia. My sme od 1. júla, lepšie povedané začiatkom júla, sme sa presťahovali do Strednej Ameriky. Prečo do Strednej Ameriky? Z jednoduchého dôvodu, pretože v Strednej Amerike poprvé máte tú karibskú časť, máte túto pacifickú časť. Ten prvý mesiac sme boli na tej karibskej časti, teraz sme na tej pacifickej časti. Je tu celý rok teplo, máte tu ovocie exotické od vymyslu sveta. Teraz je napríklad zima, pozrite, ak je tu teplo, my sa každý deň kúpame, čiže tu ani taká zima v tom zmysle slova nie je, len tu trošku viacej prší, ako keď je leto. Je to ozaj krása, my sme už boli začiatkom roka v Urugvaji aj so ženou. Najprv sme naplánovali, že sa presťahujeme do Urugvaju. Urugvaj je tiež jedna prekrásna krajina, ale cez zimu tu tam nie je tak teplo ako tu. Tam je cez zimu len nejakých 15-16 stupňov a my sme chceli jednoducho ísť do krajiny, kde je celý rok teplo. Čiže preto sme si vybrali Panamu. A po druhé, keď sa presťahujete alebo vycestujete do Panamy, Panama má, myslím, ako jediná krajina, poskytuje víza hneď na pol roka, čiže vy máte jednoducho pol roka pokoj a kľud, čiže si môžete v pohode plánovať ďalšie vaše ciele. Najskôr sme si naplánovali, že ostaneme minimálne 5 rokov, poviem, minimálne pol roka, ale to sa zmenilo, my jednoducho so ženou vždycky alebo často meníme plány, alebo jednoducho len tak z brucha spontánne rozhodneme, a preto to bolo aj teraz tak. Najprv sme boli ten prvý mesiac na tej karibskej časti, teraz sme už druhý mesiac na pacifickej časti, ešte asi tak 2 týždne sme tu, potom sme týždeň Panama City v hoteli Radisson, aby sme si aj to hlavné mesto pozreli. Auta ide rovno smer Costa Rica, Nicaragua, Honduras, Belize a myslím ten posledný cieľ je Florida. Prečo sme sa takto rozhodli? Rozhodli sme sa z jednoduchého dôvodu, pretože sme chceli slobodne a nezávislo žiť. My sme nechceli náš celý život nasledovať jednu líniu, jednu kolaj, alebo stále tých istých ľudí. Celý život robiť jednoducho to isté. Pondelok stať do roboty a už rátať dní, kedy bude konečne piatok alebo víkend, aby som mal čas na seba a na svojich blízkych. My sme chceli jednoducho niečo v našom živote zmeniť. Ale keď chcete v vašom živote niečo zmeniť, musíte aj preto niečo urobiť. Čiže to je veľmi dôležité, ako túto rozmýšľate. A nikto za vami nepríde, vám nedá 1 000 000 eur a povie, OK, tu máš, zmen tvoj život, žij slobodne. To je veľmi dôležité, že ako vy to vidíte, ako vy rozmýšľate. Čiže keď vy máte nejaký cieľ a nejaký sen, tak sa snažte všetko preto urobiť, aby sa stal tento sen skutočnosťou. Presne tak, ako sme to spravili my. A my sme nemali žiadne istoty, nemali sme 500 000 na banke, že OK, mne jedno čo príde, ja môžem 10 rokov žiť. Nie, my sme zobrali jednoducho naše 4 deti, predali sme pár nábytkov, čo sme mali, naše staré auto. Za to sme kúpili letenku, pretože samotná letenka pre 6 ľudí nestojí málo. A s celkom malou rezervou sme sa jednoducho vybrali a sme sa vycestovali. Ale to najdôležitejšie je, že my sme si verili, že v živote niečo dokážeme a že všetko bude OK a všetko bude napredovať tak, ako my sme si to vysnívali, a to je veľmi dôležité. Predtým, ako sme vycestovali, sme sa rozhodli investovať do internetového biznisu. Do internetového biznisu z toho dôvodu, že to má veľmi veľký potenciál a ja môžem pracovať slobodne, čiže nemusím ráno s budičkom stávať do roboty a 8 hodín sedieť niekde vo fabrike alebo v nejakej kancelárii, ale ja si jednoducho pracujem slobodne. Ja sa stretávam s tými ľuďmi, s ktorými ja chcem, ktorými ja uznám za vhodné, a ja pracujem vtedy, kedy ja uznám za vhodné. Ale tento YouTube channel by som nechcel na to využiť, rozprávať o nejakých internetových biznisoch. Tento YouTube channel je len a len na to, aby som pozitívne napríklad navnadil nejakých ľudí, či je to na vycestovanie, alebo na dovolenku, alebo jednoducho, aby som tým ľuďom ukázal, ako sa dá aj inak žiť, keď sa človek oslobodí, alebo jednoducho, keď niektorí ľudia majú v pláne vycestovať do nejakej krajiny, v ktorej my práve sme, tak aby videli, ako to tu je a jednoducho, ako sa dá žiť, alebo ako to v týchto krajinách vyzerá, čo sa mentality týka,
alebo čo sa tej prírody týka a podobne. Pretože nie je to vždycky tak, ako sa dočítate v internete. Aj čo sa tej ceny týka, aj iných vecí. Aj my sme boli milo prekvapení, že tie ceny sú celkom iné, tak ako píšu v internete, čiže na to si dávajte veľmi dobrý pozor. Ale dôležité je, to najdôležitejšie je, že vy si veríte, že keď sa niekde vysťahujete, že niečo dokážete. A nedajte si od ľuďmi s malým horizontom nahovoriť, že vaše sny sú veľké, pretože aj niektorí ľudia, keď to myslia, nemyslia možno negatívne, ale oni majú jednoducho strach. Väčšina ľudí má strach pre novými vecmi. Oni nie sú otvorení pre nové veci a majú strach v živote niečo zmeniť, ale to neznamená, že ani vy to nedokážete. Niektorí ľudia celý život len nariekajú a chceli by v živote niečo zmeniť, chcú tiež slobodne žiť, ale preto nič neurobia a to jednoducho nemá žiaden význam, takto sa nedá jednoducho napredovať. A my keby sme tiež len snívali a nič preto neurobili, tak by sme stále ešte pracovali v starej firme a stále by sme robili to, čo sme robili predtým. Aj keď som nemali zlú robotu, ja som pracoval v sociálnom zariadení s postihnutými ľuďmi a to bola veľmi dobrá práca a veľmi veľa som sa od týchto ľudí naučil. Ozaj klobúk dole. A už sa na nich teším, keď ich na budúci rok budem môcť zase navštíviť. Moja žena pracovala tiež v sociálnom zariadení ako zdravotná sestra, ale aj tak to nebolo to, čo nás celý život naplňalo a lepšie povedané, to, čo by sme chceli celý život robiť. To sa nedá jednoducho porovnať. Ten život, náš starý život a tento život, čo žijeme teraz, sa nedá s tým porovnať. My si každý deň robíme to, čo my chceme. My vstávame, kedy my chceme. My robíme výlety, kde my chceme. Nikto nám nepovie, ty musíš to alebo ono. A to je jednoducho veľký rozdiel. A to, čo najdôležitejšie je, že keď my sa pozrieme do očí našich detí a vidíme, aké sú tí deti šťastné, keď sú tu na pláži, alebo keď sú v bazéne, alebo keď si jednoducho každý deň robia to, čo chcú, to sa nedá s ničím na svete porovnať. Alebo jednoducho ráno, keď deti ešte spia, ja idem na pláž, pozrite sa, streda ráno 7 hodín a skoro žiaden človek tu nie je. A to sa nedá jednoducho s ničím porovnať. Vy nemáte jednoducho tie problémy, nemáte tú hektiku, nemusíte stále musím to, musím tamto, musím ísť rýchlo ráno vstávať, deti zobudiť, do školy, z roboty sa vrátiť, s deťmi sa učiť, večer zaspím pri televízori už o 8, pretože som unavený, na druhý deň zase len to isté. Čiže pre nás osobne to nebol život taký, ako sme naplánovali, lepšie povedané, aký sme chceli stráviť až do penzie, ale lepšie povedané do dôchodku. A niektorí ľudia vám možno povedia, alebo majú také myslenie, že však žiť tvoje sny môžeš aj keď budeš na dôchodku, však potom máš čas pre všetko, ale nedajte sa s takýmito vecmi jednoducho, nedajte si takéto veci štiepiť do hlavy, pretože poprvé neviete, či vôbec ešte žijete, po druhé neviete, či máte tie finančné možnosti a po druhé neviete vôbec, či máte jednoducho tú možnosť ešte z 65 alebo 70 rokov nejaké sny uskutočniť, alebo ide jednoducho za vašimi cieľmi. Preto je dôležité teraz, je ten správny čas, nežiť ani v minulosti, ani v budúcnosti. Teraz je ten správny čas niečo zmeniť, tak ako sme to spravili my. My sme sa jednoducho rozhodli v živote niečo zmeniť a pozrite, kde sme teraz. My si žijeme slobodný život, nezávislý život od nikoho. Nám sa super zadarilo, pretože sme si jednoducho verili. Ani ja som nevedel, že s internetovým biznisom niečo bude. Ale ja som veril na to a moja žena tiež, že my keď sem prídeme postupom času, všetko bude tak, aby sme my tu mohli ostať, aby sme my mohli na život ďalej tak žiť, ako sme si to naplánovali. A to je veľmi dôležité. Čiže neplánujte váš život ani o 10 rokov, alebo o 5 rokov dopredu. Preto nikto nemá tú garanciu na život, ja? Čiže nikto nemá ani rezervný život, čiže netreba ani ten život premrhať, pretože druhú šancu už z nás nikto nedostane. A dôležité je jednoducho, s malými krokmi sa tiež dostanete do cieľa, ale dôležité je jednoducho začať. Vy musíte začať, vy sa musíte odhodlať a dúfam, že vás trošku pozitívne pomôžem v tomto napredovaní. Je veľa ľudí určite medzi vami, čo tiež majú strach vycestovať niekde alebo niečo v živote zmeniť. Možno vám tieto videá trošku v tom pomôžu. My máme, ako som už povedal, v pláne veľa krajín vycestovať, čiže pre ľudí, ktorí chcú možno v živote niečo zmeniť, alebo majú tiež v pláne buď do Panamy, Kostariky, alebo podobne niekde vycestovať, tak budú v mojich videách presne vedieť, ako to tu vyzerá, aká je tá mentalita a podobne. Čiže to by bolo asi tak všetko z môjho prvého videa.
budeme sa vidieť aj naďalej. V postupnom času ešte by som chcel spraviť video, pokedy som ešte tu tieto 2 týždne, by som chcel spraviť ešte video z toho, z tejto štvrte, ale z tejto oblasti Coronado, kde žije veľa Američanov a je to tu veľmi dobre vybudované. Čiže ukážem vám aj postupne, ako to tu ešte všetko chodí, ako to tu vyzerá, čiže majte sa pekne, váš Marek. Čauko!